Toto je príbeh India. Strieborný kov s indigovou dušou. Atomové číslo 49. Začneme cestu. Rok 1863. Nemecké laboratórium. Vedec hľadá odpovede. Zrazu indigové svetlo. Inšpirácia zostúpila. Vnútri každého atómu jadro. 49 protónov, 66 neutrónov. Tu pulzuje energia India. Elektróny krúžia v dráhach. Posledný, valenčný, určuje všetko. Jeden elektrón robí indium výnimočným. Každý prvok má svoj podpis. Indium má indigovú čiaru. Práve tá viedla vedcov k objavu. Atómy sa spájajú do kryštálov. Tetragonálna mliežka, pevná, ale ohybná. Tak vyzerá indium v skutočnosti. Indium vedie elektrinu. Priehľadné vodiče v displejoch. Elektróny prúdia ako rieka. Energia bez prekážok. Váš telefón, tablet, solárne panely. Všetko obsahuje indium. Technológia, ktorú držíte v rukách. Kvantové počítače, nové batérie, vesmírne technológie. Indium otvára dvere do zajtrajška. Od laboratória po vesmír, od objavu po budúcnosť. Indium, element inšpirácie. Príbeh pokračuje.